robot M-Tiny je určený pre najmladšiu vekovú kategóriu, počnúc približne štvoročnými deťmi. V balení sú dva boxy, v jednom z nich je samotný robot s ovládačom a nabíjacím káblom. V tomto boxe nájdete aj úvodnú príručku, ako začať. Tu vidíte detailný pohľad na robota. Zo spodu má dva kolieska a všesmerovú guličku. Na boku je svetielkujúci prstenec a vzadu otočný ovládací prvok a konektor na nabíjanie micro USB. Po zapnutí sa robot prejaví zvukovým signálom a začnú sa zobrazovať vzory na očiach. To sú vlastne kruhové displeje, niečo podobné ako býva na hodinkách. Displeje v očiach znázorňujú náladu alebo stav nabitia batérií. V strede na spodu je ešte čítač optických kódov. Teraz preskúmame diaľkový ovládač, aj ten sa nabíja cez micro USB konektor. Aby ste mohli nabíjať obidva zariadenia súčasne, tak v dodávke je takýto vidlicový dvojitý USB kábel. Po naklonení robota sa na displejoch v očiach zobrazí stav nabitia batérie v robotovi a v diaľkovom ovládači. Tlačidlom na boku sa ovládač zapne. Asi prvé, čo budete skúšať, je pomocou joystickovej páčky ovládať pohyb robota, či už rovno, alebo zatáčanie do strán. Je to hodne interaktívne a pre decko zábavné, ale garantujem vám, že vlastne týmto ovládaním pohybu zábava s robotom M-Tiny len začína. Treba totiž preskúmať ešte väčší box, v ktorom sú kodovacie karty a ďalšie príslušenstvo, napríklad takéto masky, pomocou ktorých sa dá robot premeniť na zvieratko. Potom v balení sú farebné pucle, z ktorých môžete pre robota urobiť dráhu a taktiež aj takéto programovacie karty, pomocou ktorých môžete programovať rôzne akcie. Čiže tu je karta, to ešte uvidíte, pomocou ktorej sa robot uvádza do pohybu potrasením ovládača. Tu je cieľová karta, potom sú tu ešte karty s ďalšími funkciami, vrátanie hudobnej karty, pomocou ktorej môžete dotykom ovládača dokonca hrať nejaké melódie. Pomocou týchto pre deti atraktívnych škrabošiek môžete robota premeniť na zvieratko, na mačičku, psíka, prípadne kačičku. Je to len ozdoba. V balení sú ďalej programovacie karty, pomocou ktorých je možné programovať pohyb, či už rovno alebo do strán. Počet opakovaní daného pohybu, tu je na žltých kartách. Na fialových kartách sú emócie, ktoré sa zobrazujú pomocou očí a je tu zelená vlajočka, žltá vlajočka ako štart a cieľ. Pozrieme si detailne aj pucle, z ktorých sa pre robota stavia dráha. Tu sú štartovacie pucle, pomocou ktorých robot zistí, aké zvieratko má byť. Ak je psík a dáte mu ako jedlo kukuricu, tak sa mu to určite nebude páčiť, na rozdiel od toho, keby bol napríklad kurčiatko. Tu sú voľné karty, pomocou ktorých je možné zostavovať dráhy bez motívov. Potom sú tu karty s rôznymi motívami jedla alebo zábavnými atrakciami. Karty sú obojstranné, z druhej strany je motív mesta a cesty, čiže robot môže fungovať ako napríklad záchranárske vozidlo alebo policajné auto v meste. Tu sú rôzne druhy jedla a zážitkov, napríklad zábava, kúpanie, jedlo, rôzne druhy jedla, čítanie, karty na spanie a podobne. Aj tieto karty majú z druhej strany motív cesty. Tu sú ďalšie karty so športovými aktivitami, postielov na spanie. Zbytočne budem pripomínať, že všetky karty sú obojstranné. Aby som ukázal, ako to funguje v praxi, tak idem postaviť pre robota jednoduchú dráhu. Prvá dlaždica bude kúpanie, druhá dlaždica bude voľná a tretia dlaždica bude prečítať si, dajme tomu, knihu.
Idem naprogramovať na jednoduchšiu akciu, čiže pohyb robota o 1 15 cm krok dopredu. Keď sa dotknem vlajočky cieľa, tak robot začne naprogramovanú akciu vykonávať. No a v cieli nejakým spôsobom proste prejaví emócie. Čiže nielen pero rozpoznáva vzory na kartičkách, ale aj robot vie, na akej kartičke je, či je na štartovacej, podľa toho sa rozhoduje, či je, alebo na cieľovej. Ako to funguje, prezradí tento detail makrofotografie. Všimnite si, na šípkach sú tmavými bodkami rôzne vzory. Tu na to vidíte lepšie, vlastne celá karta je pokrytá vzormi. Kto sa troška vyzná do tlače, tak tlačí sa CMYK, čiže to sú farebné zložky plus čierna farba. No a práve čierna farba tu nám vytvára vzorky, ktoré rozpoznáva optický senzor v pere alebo na spodku robota a podľa toho robot niečo urobí. Čiže napríklad na tejto karte sú rovnaké vzory bez ohľadu na farebný motív. Pri pozornejšom pohľade na túto kartu s klavírovými klávesami vidíte, že na každej klávese je iná vzorka čiernych bodiek, takže už vieme, ako to funguje, takže ideme naprogramovať troška zložitejší pohyb, čiže kúpanie, prečítanie knižky a uloženie do postele, čiže spanie, to je taký motív pre štvoročné decko tak akurát, čiže keď robot skončí v postielke, no tak prejaví nejaké emócie. No a keď je niekde dlho, tak už proste sa začne nudiť. Na nasledujúcom zábere uvidíte, že keď robota preložím na štartovaciu dlaždicu, tak ju rozpozná, vie, aké je zvieratko a môžete ho programovať ďalej, takže môžete naprogramovať akciu a robot ju vykoná. No a dajme tomu, teraz je cieľová akcia knižka, takže tu na robot vlastne signalizoval, že si niečo prečítal. Postavím troška zložitejšiu dráhu. Najprv si programovacie kartičky usporiadam tak, aby to bolo pre decko názorné, že ako sa bude robot pohybovať. Jedna kartička s pohybom dopredu mi chýba, takže som na predposlednú kartičku ťukol dvakrát, takže robot ide postupne po jednotlivých úkonoch. No a skončí na kukurici, pre mačičku kukurica nič moc, takže neprejavuje spokojnosť. Keď už decko získa predstavivosť, tak tieto programové kroky môžeme, alebo teda kartičky s programovými krokmi môžeme usporiadať, prípadne dáme iba po jednej kartičke na stôl a decko kliká podľa toho, že čo sa má urobiť. Potom samozrejme môže použiť žlté kartičky s počtom opakovaní, ak má urobiť, dajme tomu, dva kroky. Súčasťou robota je aj knižočka s asi 20 tematickými návodmi a sú tam aj návody pre druhú stranu dlaždic, čiže námety, záchranárske vozidlo, policajné auto, námet z mesta a podobne. Vyskúšame, ako funguje kartička hudobná. Tóny sa budú vydávať podľa toho, že či to budem hrať ako klavír alebo ako mačička, vymňaukávať tie tóny podľa toho, že akého motívu sa dotknem. Teraz som sa dotkol klavíru, takže to bude vydávať zvuk klavíru. Samozrejme môžem skúsiť aj psíka, aby to nejakým spôsobom proste vyhaukával, takže celkom zaujímavá vec. Tieto ďalšie kartičky mi umožňujú definovať akcie a potom pohybom ovládača, potrasením tak, že joystick je nahor alebo nadol, sa robot zatáča, takže môžem ho ovládať, aby prešiel zo štartovacej kartičky na cieľovú. Keď rozpozná cieľovú kartičku, tak tam urobí nejakú piruetu.
Takže ak to zosumarizujem, tak robot M-Tiny je vynikajúca hračka pre malé deti, pretože na programovanie nepotrebuje ani tablet, ani smartfón, ani počítač. Všetko sa programuje rozpoznávaním optických vzorov. Robot je sympaticky nadizajnovaný, interaktívny, no a dokáže vlastne zvukmi a obrazmi v očiach proste detekovať nálady, stav batérie a podobne.